Ahojte, ideme tú konspiračnú teóriu o Stranger Things finále a aké sú moje pocity. Ak ma nepoznáte, moje meno je Simona, kedysi som na tento kanál natáčala videá. Môžeme ísť na to. Stranger Things a toto finále skončilo úplne nejako divne a ľudia špekulujú, že zajtra 7.1. vyjde 9. epizóda a to práve finále. Možno, že sa pýtate, ale prečo toto finále nebolo finále? Žiaci, keď sedia na právo, tak majú ruky ako Henry, keď stál. A uniformy, ktoré majú vo finále, tak úplne to tak nemá vypadať. Vypadajú ako väzni a vôbec tam veci nedávajú zmysel, ako by mohli dať. Žiaci mali by mať uniformy zelené alebo žlté. Že vraj Vecna žije, že to celé bolo v jeho hlave, to finále, keď skončil ten upside down. Ja si myslím, že to možno je pravda, možno nie. Dávam tomu 50/50. Poďme sa teraz rozprávať o hercoch, čo tam mali byť. Ľudia vraveli, že Eddie bude vo finále alebo v Stranger Things 5 a bola to celú tú dobu pravda. Eddie tam mal byť, ale herec Joseph nemal vôbec čas. Ľudia, čo verili v Byler, tak sú až moc sklamaní. To, že Will má priateľa a Mike je sám, stále verí v tom, že Eleven žije a sama verím v tom tiež. Nie som si istá, ale na TikToku som našla video, ako povedali, že Millie Bobby Brown potvrdila tú teóriu, takže možno, že fakt Eleven žije a Mikeova teória je pravda. Takže tejto teórii o Mikeovej tak dávam tak 60% áno. Ak vážne vyjde tá 9. epizóda, myslím si, že tam bude ukázané o Eleven. A to bude mať aj fotku, ako Dustin má na tričku, že L Lives, tak to vôbec nemusí byť náhoda, pretože tvorcovia bratrí Dufferovi potvrdili, že každý detail je schválne. Takže, keď sme pri tých detailoch, tak práve, že na tých knížkach, tu budete mať obrázok, tak je tam, že X Lives. Takže dimenzia X stále žije. Je rovnaké aj s Henrym. Prečo Vecna by mal žiť? No, je to úplne inak, ako si myslíte. Joyce ho popravde možno ani nezabila. Možno celú tú dobu bola to iba predstava v Henryho hlave alebo v Mikeovej hlave. Pretože keď Steve padal, tak tam bola 7-sekundová čiernota. Takže možno v tej 9. epizóde bude ukázané, že v tú dobu Steve spadne. Tak možno, že Steve vôbec neprežije, ale umre a bude to tak sad koniec. V úvodzovkách neviem. Samozrejme, ak ste videli scénku, kde Kali umierala, tak krv moc nevypadala realisticky. Ako tvorcovia bratrí Dufferovi potvrdili, že každý detail je urobený schválne, tak tá krv možno, že Kali vôbec nezomrela, lebo sme nepočuli pištoľ, keď vystrelil ten vojak alebo policajt, tak možno, že Kali celú tú dobu žila a aby zachránila Eleven, tak musela tam ostať. Takže možno, že Eleven žije. Hurá! Možno, že v tej 9. epizóde, ak vlastne vyjde, tak možno, že tam bude a doštuduje a bude to proste správne, ako to má byť. Pretože Eleven umrela kvôli tomu, že budú pokračovať. Ale čo tie tehotné ženy? Tie tehotné ženy, keď porodia, stále budú na tých deťoch to pokúšať. Takže sorry not sorry, Eleven sa úplne zabila zbytočne. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!